Malý som sa bál pozrieť pod postel doma, že vraj sú tam bubáky a kto vie, aké svinstva koma. Bielý koberec v detskej izbe po nociach menil v rieku, z ktorej príšeria vodníci vychádzali von a vázali ma na zlazenka k reku. Chlapčeka stáva sa chlapec skúma a objavuje, prestáva sa bať tých pračnostých príšer, naťahuje ruku, sa zoznamuje. Strháva zo seba sloníkové pyžamo, odvážne vstupuje do sveta mimo ľudí. Vidí svet z druhej strany vesmíru, preto sa v škole po hodinách nudí. Strašili iné deti, nechávali detské izby zasypávať snehom. Spopod postele bubaky nechali druhé detská zobúdať do spánku s revom. Vekom bytosti začali sa strácať tak ako vo vzduchu dym. Zmení sa hlas, kým budeš mať 20, pochopíš kde, kedy, s kým. Nečuduj sa ako rodič, keď dieťa vystrašené odteraz aj doktorové očkuje podme tvoje novorodené. Tam, kde sa budia plačom, tam bielý plášť sa myhol. Ak si myslíš, tam nič nie je, to len ochlp som sa ti vyhol.